Čau, Elča. Čau, Mako. A mohli by ste mi dať polovičný kopček tej malinovej? Polovičnú nedávame. A ty čo sa niekde nezastavíš? Máme nové stroje vo fitku. To nepotrebujem. Jaj, no, keď myslíš. A keby ste dali polovičnú malinovú mne a druhú jemu? To by ste mohli. Počujem, a ty, pán Pušik. Keby si sa mal od tej zmrzlinky držať pekne ďaleko. Prestaň. Tak vyberiete si už konečne. No tak, princeznička, alo. Šmolkovú, kinderkovú, lentilkovú. Musíme to spovedať. Krekovú. Ty čo mi tu odháňaš zákazníkov? Čo, ja som nič nepovedal.